sebou prenesie pani Ospíšová, som si dobre zapamätala, nemám len ťahák, bude na tému použitie barterových kompenzácií v mediácii a poprosila som, že 3 minúty dám dlhší úvod, aby kolegovia na chodbe ešte prišli, ale potom už začne na to. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Je mi veľkou cťou, že som mohla prísť na túto vašu konferenciu a zároveň som veľmi rada, že vás môžem takto aspoň spoznať alebo vidieť vás, pretože myslím si, že máme veľmi veľa spoločného. Asi sa zhodneme v tom, že je teraz momentálne veľmi napätá, veľmi taká dynamická, bojovná doba, veľmi veľa sporov, veľmi veľa súdov, veľmi veľa nedráživostí. Ja som podnikateľka a pohybujem sa v podnikateľskej sfére, tak by som vám mohla hovoriť story a príbehy rôznych sporov medzi podnikateľmi, ktoré sa dostanú na súd alebo nedostanú sa na súd. Ale cítim za posledných 17 rokov, ktoré podnikám, že naozaj tá situácia sa veľmi, veľmi zostruje, vyhročuje, veľká nervozita a veľká tá nevraživosť medzi podnikateľmi sú pod obrovským tlakom, či zákonov, či ekonomiky, samozrejme tlak peňazí. Takže preto som uvítala účasť na vašej konferencii, pretože máme spoločné, okrem iných vecí, jednu takú najväčšiu, a to, že vy sa zaoberáte a do určitej miery asi aj máte radi mierumilovné riešenia, nesúdne, od toho tu vlastne ste. A presne to isté robíme aj my. Momentálne v ekonomike je dosť málo peňazí v obehu a to je asi jeden z kľúčových problémov ekonomiky, že tie peniaze sa niekde vytratili, sú na účtoch, sú v zahraničí, odtekajú do Slovenska preč. Tých dôvodov samozrejme je veľmi veľa, ale fakt je, že tých peňazí v ekonomike v obehu je príliš málo na to, aby mohla ekonomika dobre a zdravo fungovať. A barter, ktorým sa zaoberám, ako som spomínala, 17 rokov, je vlastne taká trošku taký návrat v histórii, také retro, pretože zaoberáme sa barterovým obchodom. Barterový obchod je v podstate taký starý, alebo trvá tak dlho, ako trvá ľudstvo. A v tejto dobe sa proste ten barter tak nejak znova k nemu ľudia vracajú. Je to niečo podobné, keď to prirovnám k medicíne, kde medicína tiež už dospela do pomerne vysokého štádia vývoja a zisťujeme, že už je prechemizovaná a pretechnizovaná. A ja osobne, teraz už som babička, mám 2 malé krásne vnúčatá a tiež som sa vrátila k receptom mojej babičky a keď deti kašľú, tak používam cibulový čaj a používam rôzne zábaly. Tiež sa vraciam k niečomu, čo bolo v minulosti overené, osvedčené, čo používala moja babička, moja mama na mne a fungovalo to. A nebola tam žiadna chémia, neboli tam žiadne lieky, žiadne tabletky, proste čistá príroda. A takisto aj v podnikaní a v biznise barter je také retro, to je vlastne návrat k niečomu, čo vždy fungovalo, funguje a môžem vám garantovať, že vždy to fungovať aj bude. Lebo je to niečo, čo je prirodzené, niečo, čo je správne, niečo, čo má logiku. Ja dám tebe a ty dáš mne. Peniaze sa dajú ľahko vytlačiť. Zavolá prezident niektorej krajiny, keď to tak trošku zvulgarizujem, do tlačiarne a tam vytlačia o pár hárkov peňazí viac. V bartri to nejde. V bartri, keď chcem bartrovať, musím najprv vytvoriť hodnotu a potom tú hodnotu môžem vymeniť za niečo iné. Takže je to férové, čestné a poctivé. Čo teraz je už taký archaizmus, byť čestný a poctivý, ale naozaj je to podstata bartra. Takže ja som v bartri, alebo robím barter tých 17 rokov preto, lebo mne sa osobne páči čestný, férový život, aj súkromný, aj teda ten pracovný. A preto mi je barter veľmi blízky a celých tých 17 rokov sa mi ten barter veľmi páčil a stále sa mi páči. Mám tu medzi vami kolegynku, pani Ondrovú z Nového Mesta a myslím si, že to je práve tá téma, ktorá bola naša spoločná a veľmi rýchlo sme si padli do noty a do oka a dobre si myslím teda rozumieme v tejto oblasti, pretože máme obrovské pole pôsobnosti, kde môžeme
vzájomne si pomáhať. Ako pani Ondrová môže pomáhať našim klientom v rôznych sporoch, ktoré život prináša, ale takisto ja môžem pomôcť jej pri riešení jej sporov, ktoré ona rieši, hlavne teda spory obchodné, podnikateľské alebo tej biznis sfére. Takže to je asi ku mne, som majiteľka firmy, spolu s mojím manželom túto firmu prevádzkujeme už 10 rokov. Barterom sa zaoberáme 17 rokov aj spolu s mojím manželom. Okrem toho som mamička. Tento mladý muž, ktorý je technik, bodyguard, aj všetko, aj šofér, to je môj syn, ktorého mám vo firme. Okrem toho mám vnúčatka, som babička, takže podnikám a žijem na plný plyn. Takže to je o mne a o spoločnosti a vlastne logo, ktoré vidíte, Voice, je prevádzkovateľ barterového systému Superbarter, ktorý vám trošičku vysvetlím, ako vlastne funguje, pretože je to už taký vyšší level, nie je to hrušky za jablká, je to profesionálny, moderný barter a preto vám aj trošku ukážem, ako funguje a zároveň tá pointa je v tom, že na záver vám ukážem, ako by ste vy veľmi jednoducho, veľmi elegantne mohli používať barter vo vašej práci a ako aj vám, aj vašim klientom môže barter veľmi uľahčiť niektoré spory, ktoré riešite. Dokonca môžem povedať, že v určitých prípadoch môže byť barter kľúč k tej mediácii alebo k tomu dohovoru tých strán, aby jedna alebo druhá strana zmekli a aby proste ten konsenzus tej mediácii ste dosiahli čo najrýchlejšie a čo najlepšie. Takže tu vlastne vidíte nás spolu s manželom ako majiteľov barterovej spoločnosti a našim cieľom je to, že chceme dať podnikateľom väčšiu voľnosť, väčšiu slobodu v podnikaní, kde barter je hra a môže priniesť hru aj do podnikania. Pretrvalo tisícročia, je to istota a je to hlavne niečo, čo funguje. Pretože je to overené a keď to fungovalo tisícročia, tak zrejme to aj ďalšie tisícročia fungovať ďalej bude. Teraz vlastne, či je to barter? Barter je cudzie slovo, má rôzne definície, rôzne významy. Ja vám vlastne poviem alebo ukážem vám, čo vlastne barter je. Barter je spôsob platby, to znamená, že v takom bežnom ľudskom živote, keď kamarátke postrážim deti, pokiaľ ide ona na nejaké vyšetrenie a za to ona potom mi donesie voňavý koláč alebo voňavú štrúdlu, v podstate sme robili barter, to znamená bartrom, ona vlastne tým koláčom alebo niečím, čo upečie, mi zaplatí za to, že som jej povarovala deti na nejakú hodinku, dve, kým potrebovala ísť na nejaké vyšetrenie. Takže barter je vlastne spôsob platby, takisto ako je spôsob platby peniaze, tak aj barter je spôsob platby. Ďalej, k barteru je dobre povedať, že barter, platobný prostriedok z bartery je výrobok alebo služba. V tomto prípade je to ten voňavý koláč, ktorý ako podnikateľka nemám kedy čas piecť a tá suseda vlastne mi vyjde ústrety, lebo mi zaplatí niečím, čo je pre mňa hodnotné. Keďže ja na pečenie tých koláčov proste nemám čas, ani to Bohu ako neviem. A zároveň na konci je ten najúžasnejší bod, ktorý mne sa veľmi páči, pretože každý, či je to podnikateľ, občan, bežný človek, si môže v úvodzovkách vyrobiť týchto platobných prostriedkov, koľko chce. To znamená, tá moja suseda môže tých voňavých koláčov napiec ľubovoľné množstvo a môže za to si zaplatiť, čo len chce, či je to nejaké oblečenie, pokiaľ ďalšia kamarátka niečo šije, alebo je to opatrovanie detí, alebo je to sused, ktorý má malotraktor a poriluje alebo porie záhradu. To znamená, týchto barterových platobných prostriedkov si ktokoľvek môže vyrobiť, koľko chce. A ešte, čo je k tomu veľmi pekné, to je tá čestnosť a tá etika, že vlastne všetky tieto vyrobené barterové prostriedky sú čestné a majú hodnotu. Nie sú to pomalované papieriky, ktoré sú bez hodnoty, ale tento platobný prostriedok má reálnu, skutočnú hodnotu. A ten koláč dokonca ešte aj pekne vonia a chutí. Takže toto je možno trošku iný uhol pohľadu na barter, pretože keď sa rozprávate s ľubovoľným človekom a poviete, hej, počúvaj, čo ti hovorí slovo barter, tak je dosť veľká neznalosť ľudí, čo je to barter a skôr v tom vnímajú, že je to ja dám tebe hrušky, ty mi dáš jablka a to je všetko, čo tí ľudia o barteri vedia, že má oveľa väčšiu hĺbku alebo oveľa väčší rozmer ten barter, to ľudia v tejto uponáhlanej dobe bohužiaľ nevedia a nevnímajú. Takže to je taký ten úvod k barteru a teraz trošku takých technickejších vecí. Toto je ten
ešte keď mi upozorňujem, že keď je 5 minút. Dobre. Takže to je priamy barter, ktoré je niečo za niečo, kde podnikateľ, ktorý má auto, si môže vymeniť za nábytok v hodnote napríklad 3000 eur. To je taká jednoduchá priama výmena, ktorou sa naša spoločnosť nezaoberá. Ale my sa zaoberáme takým modernejším barterom a to je to, že vlastne ten výrobca nábytku dodáva do barterového systému svoje výrobky účastníkom toho systému, ktorí sú u nás registrovaní. Zarobí si barterové eurá, to je interné platidlo v rámci barterového systému, ktoré je doplnkové k bežnej mene, ktorá je na Slovensku, a to sú eurá. Takže zo zákona máme schválené používanie barterových eur a spravovanie nepeňažných účtov tretích osôb, to znamená, každý podnikateľ, aj občan, si môže u nás otvoriť barterový účet, môže si tu v rámci klientely barterového systému zarobiť barterové eurá a tým spätne môže zaplatiť predajcovi aut a ten si odtiaľ to zoberie to, čo on potrebuje. Takže v rámci tohoto spoločenstva používame doplnkové barterové eurá, ktoré sú kryté hodnotami, výrobkami, službami a v rámci tohoto spoločenstva tie firmy barterové eurá môžu používať. Je to v podstate nadstavba k eurám, to znamená, keď aj človek zarába a míňa peniaze, musí gazdovať s nejakým objemom peňazí ako rodina, takisto podnikateľ môže gazdovať len s takým objemom, ktoré sa mu podarí zarobiť z tých peňazí do firmy a toľko môže míňať. Toto je niečo naviac, popri eurách, kde si môže zarobiť ešte naviac barterové eurá a samozrejme potom môže aj naviac míňať tieto barterové eurá. No a v podstate sa dostávame k poslednému obrázku mojej super rýchlej prezentácii, ako použiť barter v mediácii. Mám tu vypísané 2 body, ale tie sú skôr na ukážku, pretože týchto variant a týchto možností môže byť oveľa viac. Jeden ten bod, ktorý som tam napísala, ten prvý je, že ak napríklad predmetom, ktorý riešite, je obchodný spor, dáme tomu nezaplatená práca, dodávka tovaru, kde dlžník jednoducho nezaplatil. Nie, že by nechcel, ale jednoducho nemá peniaze, je v druhotnej platobnej neschopnosti. Aj on je veriteľom a niekto iný mu dlží a drží mu peniaze. Takže vlastne prostredníctvom barterového systému môže dlžník, keď sa vrátim späť, môže dlžník sem do barterového systému dodať svoj tovar alebo výrobky, zarobiť si barterové eurá, zaplatiť veriteľovi a tento veriteľ si môže z barterového systému späť zobrať čokoľvek, čo potrebuje pre seba, pre svoju firmu, režijné, prevádzkové, investičné, modernizačné veci si tam môže vyriešiť. Môže použiť aj on na výplatu svojich záväzkov voči svojim veriteľom ďalej. Tých možností je tam rádovo stovky a rôzne kombinácie toho všetkého. V čom je rozdiel? Poviete si, no dobrá, ale prečo teda ten dlžník si nezarobí eurá a nezaplatí veriteľovi eurá? Však to je najjednoduchšia a najbežnejšia a zavedená cesta. No preto, lebo barterové eurá v tom spoločenstve sa zarobia oveľa rýchlejšie a ľahšie. Keď poviete podnikateľovi, že má v hroznom stave parkovisko a keď ste tam prišli, tak ste si zaplatili auto, pretože to parkovisko proste nemá vybudované. A poviete mu, aby si vybudoval parkovisko, tak si počúka po čele, že v tejto ťažkej dobe nebude predsa dávať peniaze do vybudovania parkoviska, keď potrebuje súdne platiť urgentné, prioritné platby. Ale keď mu poviete, že môže si to parkovisko zaplatiť svojimi výrobkami, svojimi produktami a svojou prácou, boli by ste veľmi prekvapení, že v zlomku sekundy ten podnikateľ povie: wow, a to ide? No samozrejme, že to ide, od toho tu sme a fungujeme. V tej sekunde prehodí výhybku a už sa bavíme. Tak ja by som chcel zámkovú dlažbu a chcel by som ju do červená a zároveň chcem aj oplotenie a zároveň chcem aj závoru. Takže v jednej sekunde, keď sa bavíme o eurách, to nejde, alebo nechce do toho investovať. Ale keď zistí, že sa to dá zaplatiť svojimi výrobkami a službami, ktoré má možno aj dokonca vyrobené niekde na sklade, zrazu riešime úplne inú situáciu. A to nie, že či áno, lebo nie, ale akú chce tú zámkovú dlažbu. A či tam chce závoru, a či tam chce aj ten plot, a aký ten plot k tomu ešte chce. Takže barter je iný spôsob myslenia a iný pohľad na život a na biznis, pretože predpokladám, že aj vás trošičku bolí, keď máte siahnuť do peňaženky a platiť peňaženky, tak trošičku zabolí. Je tak, že zabolí, že dávate tých 100 eur
niekedy ťažko zarobených niekde preč, ale bolí vás menej, keď platíte kartou? Presne tak, pretože tam vás to zabolí, až keď vám príde výpis, že koľko peniažkov takto odtieklo, ale ľahšie sa míňa kartou, lebo tie peniažky viac bolia. A v tomto je to niečo veľmi podobné, pretože keď podnikateľ má platiť svojou službou, svojimi výrobkami, tak je to oveľa jednoduchšie. Na záver vám poviem ešte jeden konkrétny príklad, aj môžem menovať, lebo máme s týmto klientom veľmi dobré vzťahy, aby to nebolo príliš teoretické, ale aby to bolo naozaj také zo života. Máme klienta firma Alron, to je to podnikateľ z Košíc, ktorý vyrába také špeciálne výstúže do hĺbkových výkopov, aby sa tie boky nezbortili. A mal obrovské množstvo dlžníkov, rádovo 100 000 eur, ktoré samozrejme tie peniaze mu chýbali. Obrátil sa na nás ako na barterových mediátorov, keď to tak nazvem, alebo barterových poradcov. My sme oslovili jeho dlžníkov, ktorým sme našli v tomto barterovom spoločenstve dostatok zákaziek na zemné práce, stavebné práce, ktorým si odrobili tú hodnotu tej dlžoby. Pánovi Novákovi, majiteľovi firmy, sme pripísali v tej hodnote barterový kredit, ktorý mu my spravujeme na našom vlastne prevádzkovom zúčtovacom stredisku. A on si z tohoto barterového systému postupne odoberal ochranné pracovné pomôcky, subdodávky do výroby, výsluže do tých pažení, do tej jeho výroby. Kúpil si za to auto, dal si opraviť auto, išiel na dovolenku, vyplatil si osobnú odmenu týmto barterom a dokončil si rozostávanie, dokončený rodinný dom. Takže na veľa spôsobov dostal z týchto dlžníkov mierovou, pokojnou, mimosúdnou cestou komplet celú dlžobu. To, čo sa mu ťahalo roky cez rôzne vymáhania a upomienky a obvolávania a obchádzania osobne týchto dlžníkov, my sme mu vyriešili v priebehu pár mesiacov k maximálnej spokojnosti. Takže to bol jeden taký konkrétny príklad. Máme takýchto príkladov samozrejme veľa, ale spomenula som len jeden na ukážku. A ešte sa vrátim o jeden slajd naspäť. A to je ten posledný bod, aby som vám neostala niečo dlžná. Ten druhý bod, ktorý je veľmi krátky, a to je to, že niekedy máte tú dohodu ako keby na dosah ruky. Už ju tam normálne v tom vzduchu vidíte, že už sa idú dohodnúť. A teraz jedna alebo druhá strana začne ešte vymýšľať a ešte predsa len nie a ešte niekde nachodili na rozumy a ešte niekto ich ovplyvnil pri tom dohovore, tak vlastne ten barter môže byť taký ako keby bónus, kde ten jeden môže zahrať takého granda alebo môže výsť ako takým gestom a povie, OK, fajn, pokiaľ sa dohodneme tu na mieste, tak ja ešte k tomu naviac vám prihodím ten v úvodzovkách barter, urobím nejakú službu alebo niečo a môže sa tým barterovým bónusom tá na dosah ruky dohoda ako keby urýchliť alebo rýchlejšie spečatiť ten verdikt, že áno, dohodli sme sa na tom a na tom. Keď už len na krvúčik vám to tam niekde visí, tak vlastne ten barter môže byť také, že wow, dobre, tak teraz súhlasím. Tým bónusom naviac. Takže vlastne to je všetko. Myslím, že to stihla celkom expresne. Dobre, tuto máte kontakty na mňa, na našu spoločnosť Voice, máme webovú stránku a ak máte otázky, môžeme aj tu vám odpovedať, ak teda je ten časový priestor chvíľočku. Prípadne pani Ondrová má materiály pre vás, má tam takú súpisku, kde si môžete napísať váš kontakt. Spätne po ukončení konferencie, kto si tam teda napíše meno a telefónny a mailový kontakt, spätne vás kontaktujem a s tým, že individuálne s každým jedným môžeme sa porozprávať, pretože toto vidíte, to bol naozaj rýchlo kurz geniality, veľmi taký zhustený. V kľude by sme sa potom porozprávali, akým spôsobom technicky sa to dá realizovať, aké sú tam z toho profity, benefity a tak ďalej. Takže je to trošku širšia téma, zhruba na takú pol-3/4 hodinku v kľude, pri dobrej kávičke si to rozobrať. Takže ja vám ďakujem za vašu pozornosť, že ste mi venovali tento čas, aj to, že ste ma teda počúvali. A neviem, či je priestor na nejaké otázky.
Dobre, takže ja si počkám, keby ste si mali nejaké otázočky, alebo druhá varianta, ak máte nejaké papiere, kľudne tie otázočky mi môžete aj napísať, ja si ich pozriem, lebo je možné, že viacerí budete mať otázky také veľmi podobné, alebo možno aj presne rovnaké. Takže ešte raz ďakujem a želám vám úspešný ďalší priebeh vašej konferencie. Ako je to z DPH? Proste sú tu tieto obchody, v podstate máte tam, pohybuje sa tovar a v podstate ako vy evidujete, alebo potom klienti evidujú DPH alebo platia DPH. Ďakujem za otázku. Je to otázka veľmi trefná, taká podnikateľská, takže asi máte nejaké také trošku skúsenosti a komunikujete s podnikateľmi. Na rozdiel od priamých barterových obchodov, kedy ja dám tebe, ty dáš mne, tam je dosť veľká hrozba a taká tá tenký ľad alebo tenká hranica o tej etike. Lebo vlastne, či ja niekomu dám v hodnote za 5 000 a on mi dá spätne za 5 000 pri tom priamom výmenom bartri, alebo si povieme, ja tebe dám za 100, ty mi dáš za 100, tak tam je to na hranici zákona, DPH, daní z príjmu a tak ďalej. Pri tomto obchode, ktorý robíme my, ktorý je veľmi sofistikovaný, technický a taký veľmi prehľadný, to nejde. Vysvetlím vám trošku tú podstatu toho bartra, ako to funguje. Dodávateľ, odberateľ si vystavia riadnu faktúru pri obchode, ktorý my organizujeme. Takže dodávateľ nábytku vystaví faktúru na zariadenie kancelárie v hodnote napríklad 1000 eur, ako príklad plus DPH, keďže pláca DPH. Odberateľ, zákazník tento nábytok príjme, podpíše sa dodací list, prípadne sa ten nábytok namontuje, nainštaluje, takže faktúra je, dajme tomu, včetne dovozu a práce v celkovej hodnote tých 1000 eur. A teraz odberateľ, ten, čo si zadal tento nábytok, zaplatí DPH normálne v eurách, tomu dodávateľovi cez normálny prevodný príkaz a ten nábytok, tú hodnotu, platí v barterových eurách. Účtovne si to normálne firmy evidujú v príjmoch a vo výdajoch. To znamená, ani jedna z daňových kontrol, pokiaľ viem, keby bol nejaký veľký problém, už by som to určite vedela, že by rýchlo ten klient volal a sťažoval sa. Neviem o probléme, že by z daňového pohľadu bol problém, pretože, keď to poviem veľmi jednoducho, daňové úrady zaujíma, či ten podnikateľ, nie vie, ale podnikateľ, či má správne vyčíslené faktúry, či správne vyčíslil DPH, či to nákladov dá len to, čo tam patrí do tých nákladov, a samozrejme na konci, či správne vyrátal a odviedol daň z príjmu. A toto všetko obchod, ktorý my robíme, v plnej miere rešpektuje. To znamená, ako podnikateľ zarába normálne eurá, plus ešte naviac môže zarábať barterové eurá, čas nákupov platí v bežných eurách, to, čo potrebuje, dane, sociálky, materiál, energie, mzdy zamestnancom a tak ďalej. A čas nákladov, ich faktúr nákladových, platí vo forme barterových eur. Takže s DPH nie je absolútne žiadny problém. Dokonca ešte z môjho pohľadu ako občianky Slovenskej republiky by mohli byť štát a daňové úrady veľmi vďačné za to, že fungujeme, pretože tie stovky miliónov barterových obchodov, ktoré sme sprostredkovali, by bez existencie barterových eur proste neboli, neexistovali a všetky tieto obchody boli ODPH-čkované, odanené, zaplatené a odvedené. Takže v tomto smere je to absolútne čisté.